Čím ďalej sa hýbeme v tej dobe, tak tým viac je takýchto párov, ktorí sa snažia a neúspešne snažia, už či sa im nedarí vôbec otehotniť, alebo potom to ďalej problematické, ale je tých párov stále viac a viac. Aj veda a doba ide dopredu, na viac vecí sa stále prichádza a vedeli sme, aj naša schopnosť poznať a zistiť nejaké tie príčiny bola len určite limitovaná, teraz je zase niekde inde, takže prichádza sa na stále viac a viac vecí. Môže prísť celý pár problematický. Doporučí sa vyšetrenie spermiogramu po tej stránke partnera. Už v reprodukčnom centre najčastejšie. A čo sa týka toho ginekologa, mal by sa pustiť do nejakého pátrania, pokiaľ je tam viacero neúspešných pokusov, alebo teda je tam dlhšia doba, minimálne rok snaženia sa, intenzívneho snaženia, kde teda nejakým spôsobom dať do poriadku ten životný štýl, dať do poriadku základné vyšetrenia tej pacientky. Či tam vôbec prebieha ovulácia, lebo mnoho žien má problém, lebo za celý rok pri každej menzes neprebieha vždy ovulácia. Áno, u niekoho áno, ale nie vždy. Hej, nemusí byť každý. Napríklad z roka môžete mať ovuláciu v polovici cyklov. Alebo v 3/4. Fakt? Tak to som netušila. No, takže preto je tam ten rok, že za rok pravidelného pohlavného styku, keď sa nepodarí ženám otehotnieť, tak je to taký varovný prst, že aha, niečo asi nie je v poriadku. Keď mladý pár, ktorý v podstate je navonok zdravý, hej, že na nič sa neliečia, relatívne dobre žije, hej, ja neviem, neberú drogy, nepijú alkohol, dobre fajči skoro každý, hej, takže to už v podstate, aj to škodí, hej, jak spermiám, tak aj ženskému cyklu a ženským vajíčkam. Keď sa toto všetko vylúči, treba vylúčiť nejaké infekcie u ženy, aj u muža, hej, lebo častá chyba je, že áno, nájdeme v kultivácii nejaký mikrob, ktorý my u ženy preliečíme. Čo je pekné, že ho preliečíme u ženy, ale keď sa neprelieči u muža, tak si ho budú vrácať naspäť. Stáva sa aj, že sa zistí, že teda tí ľudia geneticky akože si nejak nepasujú, alebo že po tej prírodzenej stránke, že to teda nepôjde, že vyslovene výsledok je taký? Áno, stáva sa to a dá sa to vlastne obísť. Dá sa obísť tá príroda v tom reprodukčnom centre. Hej, závisí od toho, že čo nie je medzi tými partnermi kompatibilné a tam sa to dá. Hej, častokrát sa stáva, že napríklad žena v ženskom pošovom sekrete sú protilátky proti spermiám, tým pádom už na úrovni ešte ani nie vstupu do maternice a tie spermie už sú chudinky zabité všetky, hej, lebo sú protilátky. A to je ako možno, že sa niečo také stane, že má žena protilátky proti spermiám? To je jednoducho problém imunity, ktorá zasahuje na jednotlivých úrovniach a v jednotlivých fázach tehotenstva. Tehotenstvo je v podstate polotransplantát pre telo ženy, ktoré sa evolúcia prispela k tomu, aby regulovala odpoveď imunity v jednotlivých štádiách. Jednotlivé trimestre sú prozápalové, protizápalové a imunita to má všetko v podstate tomu dávať priebeh, že v tejto fáze to bude prozápalové, v tejto protizápalové a keď to nedostatočne koordinuje, tak môže dochádzať k týmto stratám. No, ale poďme sa teda vrátiť k tomu, že teda tie potraty sú časté, moc sa o tom teda nehovorí. Pre mňa to bola tiež taká tabu téma, keď som si to vlastne nezažila, že som netušila, že toľko žien má za sebou vlastne toľko potratov, že vyslovene mi písali ženy, ktoré mali za sebou 5, 6, 7 potratov, to mi príde teda ako fakt, že veľké číslo. V podstate u nás bol ten problém, že potom, keď som už aj otehotnela, tak pani doktorka z Prešova je veľmi poctivá, múdra žena, ktorá teda nenechala nič na náhodu a chcela odbery aj v podstate v tehotenstve, že ako sa chová moja imunológia, ten môj imunitný systém. A tam sme v podstate prišli na to, že ten môj imunitný systém, to tehotenstvo proste vyhadzuje z môjho tela. Takže myslím si, že na podklade toho bol aj minimálne ten prvý neúspech. Ten druhý si myslím, že bol tá štatistika, ale ten prvý, tým pádom, že tá prvá tehotnosť bola normálne živá, vitálna, až do nejakého 8. týždňa, tam sme mali akciu, všetko. Len proste som začala krvácať a potom sa to srdiečko zastavilo. Už proste nebylo od, myslím, že 8. týždňa to bolo. Takže
tam myslím si, že zohrala rolu tá imunita. Hoď neviem to na istotu, lebo nemám to na papieri ako lekár, ale... Ale zistili ste to až teda v tom tehotenstve? Áno. A v ktorom mesiaci vám robili takéto vyšetrenia? To hneď doktorka chcela s pozitívnym testom. Ako náhle som mala pozitívny test, zobrali sme odbery. Ešte som bola skeptická, že či treba, netreba, ale v reprodukčnom centre, kde robí moja kamarátka, mi hovorí však najhoršom zistí, že je to len všetko v poriadku, ale zistili sme, že není a vďaka liečbe od pani doktorky sme to potom úspešne dobojovali. A že nemuselo to vlastne dojsť do úspešného konca. Ja si myslím, že by ani nedošlo popravde, ale našťastie sme to nezistili v tom 3. tehotenstve, že či hej, či nie, lebo to úspešne prišlo do konca. Tak to je dosť dôležité teda spomenúť, že aj v začiatku toho tehotenstva, že treba urobiť nejaké takéto testy. Obzvlášť, keď sú tam nejaké potraty, teda asi. Tak. Aby sa na niečo prišlo. Takže vlastne nasadili vám liečbu a tá liečba teda to úspešne až do 9. mesiaca? Až do termínu. Áno. Do termínu, hej? Do termínu, poctivo. Tak to je skvelé. Ale vy ste mi spomínala, keď sme sa bavili, že ste mala problém aj s krvácaním. Áno. A snažím sa tak nejakým spôsobom aj ženy prichádzajúce do pohotovosti. Nemôžem ich ukludniť na 100%, lebo ani ja to neviem na 100%, že to bude v poriadku, hej. Ale poďme teda späť ku mne, že čo ten môj prípad, že čo to môže spôsobovať teda v takýchto prípadoch, že je to vyslovene, že nejaká chyba teda toho plodu, alebo aké sú dôvody tých potratov? Ja si myslím, že s najväčšou pravdepodobnosťou tam bolo nejaké poškodenie, lebo s tým sa v podstate príroda vyrovná takýmto spôsobom sama, že vlastne spustí ten potrat, hej, keď ten plodík nie je úplne, alebo nemá byť úplne v poriadku. On má veľmi vysokú regeneračnú schopnosť v rámci tých buniek svojich. Ono, aj keď sa niečo poškodí v tých prvých týždňoch, ten plodík si to vie veľmi dobre aj ošetriť, zreparovať sám. Akurát keď je to už vo fáze, kedy to je proste nie je cesty späť, tak spustí proste ten potrat. A aby to v podstate príroda vyrieši. Prirodzená selekcia. V celom trvaní tehotenstva sa môže stať, že ten zamlčaný potrat môže byť kľudne aj v 2. trimestri. Hej, ale tam už je to potom také očividnejšie, že keď už sú aj nejaké genetické vady alebo vývojové vady alebo nejaké, tak tam je to potom vidno buď na sone, alebo sa to ukáže potom, keď sa ten plodík potratí, že tam je to vidno, že to nebolo úplne v poriadku, alebo tam bola nejaká infekcia, na ktorú sa prišlo. Ale stáva sa to aj v 3. trimestri, stáva sa to aj v termíne. To sú potom už také ťažké situácie. To je veľmi ťažká situácia. To je ešte možno niekoľkokrát náročnejšia situácia ako v tom 1. trimestri. Áno, v tom 1. trimestri je to taká frustrácia, keď to buď to nejde, alebo proste je tam neúspech. Je to veľmi, veľmi pre tú ženu záťažové psychicky, ale keď sa to stane v termíne, je to... Pre všetky strany asi náročné. Áno. No a potom sú babi, chcete ho na brúško? Áno, nech sa páči, dáme babetko na brúško a už potom to už je o tom manažmente aj toho novorodeneckej časti, že či si ho chcú ošetriť, ako si ho chcú ošetriť, lebo sú doktori, ktorí si zvládnu to babetko ošetriť aj na tom brúšku u tej mamičky. Niekto si to proste chce urobiť mimo toho celého, hej. Zasa druhá vec, bude sa rodiť placenta, bude sa šiť, či to bude komfortné pre tú ženu mať to babetko, kým ešte tieto úkony musíme, niekedy ich netreba, hej, niekedy to proste všetko prebehne, ešte kým sa vôbec pamätáme, že pani porodila, už aj v tesnom závese za babetkom ide placenta, nemusí sa šiť, to je ideálny stav, hej. Ale keď proste musíme tieto naše výkony urobiť medicínske, tak vtedy je možno dobre, keď na pár minút sa to babeno zoberie, odváži sa, odmerá sa, skontroluje sa a následne sa vráti na mamičku. Ak chce, môže mať, len aby bolo na to napríklad to novorodenecké pripravené. Tam sa kladie otázka, potom beriete to aj vy ako lekári troška z nejakého spirituálneho hľadiska, že je to nejak dané, že zhora, že proste vyjde to, nevyjde to, alebo že všetko je tak, jak má byť? Ja si myslím, že hej, lebo aj páry, ktorým doktori povedia, že nemôžu mať deti, lebo ja si nemyslím, že medicína je taká mocná, aby sme si dovolili takéto tvrdenia, lebo častokrát sú aj tvrdenia o dĺžke života pri nádorových ochoreniach a niekedy častokrát presiahnu niekoľko mesačne až ročne, hej, tie naše predikcie. A páry, ktoré doktor povie, že nemôžete mať, lebo to proste nejde, paradoxne, keď tí ľudia si povedia, no dobre, tak kašleme na to, že tak nám povedali, že to nejde, poďme na dovolenku, ideme si užiť život a bum, baba príde tehotná do nosy bez problémov.
Stáva sa to. A Že mnohokrát. tam je nejaký ten vyšší zásah potom už medzi Za mňa nebom a určite áno. Ja som týmto veciam veľmi naklonená, takže ja si myslím, že medicína a psychické nastavenie a takéto duchovno v tomto zmysle zohráva veľmi veľkú rolu.